kávu šťavu, ale je to také trošku čudné, hej? Tup, tap, tadip, tap, tap, tip, tap, tadip, tap, tap. Hop a tři, čtyři, podap, tip, tap. Šekrava, sap, tip, tap. Čap, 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 ha, pa, la, pa, pa. A dopreč. Skúsme toto na hudbu. Videli celý postup práce, to je premena Petra Sklára v Ednu, v matku Ednu, milujúcu matku, plus ešte dostanem krásny kostým, takže talentované ruky, hĺbka Birošíka, zo mňa spravili toto, sám sa seba trošku bojí. Takže ja hrám motorovú Mabel, mamu Mabel. Pow, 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 pow. Strašne sa teším na túto postavu, lebo tým, že je taká podporovačná, snaží sa v tých mladých vydolovať to najlepšie, aby proste jednoducho bojovali. Je taká revolučná matka, tak na to sa strašne teším. Hráme Shelanu Tracy, ktorá je veľmi zamilovaná do show Courtneyho Collinsa. A hlavne do predstaviteľa Linka Larkina. Moje meno je Link Larkin.